The World Bank's mission is to eradicate poverty, and our approach to development is based on inclusion. Throughout the world, the poor are marginalized. They live in the edges of cities. Their children are not in school. The parents are not working. Together with our partners, we believe improving their lives benefits everyone. Tak sa nám nežije dobre, lebo vidíte, ako žijeme. Je tu osada. Nemáme tam vodu, dobrú cestu. Hlavným problémom je tu kanalizácia. Nie je tu kanalizácia. Pri vydatnejších dažďoch je tu spústa vody. V niektorých častiach je to až meter vody. A miestami sa nedá ani prejsť. To je veľký problém. Cez okna sme museli ísť zvonka, lebo vo dvore nám tam stálo voda. Keď chceme zavolať sanitku, nepríde tu, lebo tu je celé zaplavené, keď tu naprší. A už sa len modlíme, že by nepršalo. Všade je porobené a my sme v meste a nepohlo sa nič. Od základu sú všetko mokré steny. Pleseň a toto všetko to ničí. Čo tu hlavne potrebujeme? Bývanie pre ľudí. Nemáme kde bývať. V jednom dome, jak my bývame, 10 detí a 8 dospelých. A tu všade sú tak toľko ľudí. Keby nám to postavili tie bytovky, by sme mali sa 100-krát lepšie, aby sme mali tam kanalizáciu, vodu, aby sme mali tam záchody, aby sme tam mali, lebo tu nemáme ani vonku kde ísť. Táto skladka sa nachádza blízko Bodvy a tým, že máme tu jednu z najkrajších jaskyň, kde Bodva tečie rovno popri tej jaskyni a ten odpad zanáša po celej dĺžke dediny, tak je to proste veľmi výrazný vplyv na životné prostredie. Ako my to máme vydržať? Trpia aj deti, aj my. Máme tu 2 osady a až na konci dediny máme základnú školu. Vzdialenosť je 3 km sem a 3 km naspäť. Je to zhruba 500 detí denne. Je tam veľmi úzka cesta a každý deň tam prechádzajú veľké množstvo nákladných aut, takže je to veľmi nebezpečné. Mali sme tam už aj v predchádzajúcom období smrteľné nehody. Dnes máme okolo 1100 detí na tej základnej škole na Krasku a tie sú na dvojzmennej prevádzke. Deti by mali byť umiestnené vlastne do tej novovzniknutej školy, čím by došlo k odstráneniu dvojzmennej prevádzky. Segregácia rómskych detí vo vzdelávaní, vrátanie ich segregácie v čisto rómskych školách je nezákonná, je na úkor ich plnej realizácie práva na vzdelanie. Chýba nám tu zamestnanie, chceli by sme žiť na lepšej úrovni. Vidíte, ako žijeme chudobne. Ja len žijem tiež len zo sociálky, zo podpory. A chcela by som povedať za nás ženy, že by sme chceli aj pracovať. By to bolo lepšie, by to bola lepšia tá situácia. Inclusion of Roma is an important political top priority for the Commission. And why? It's not only about improving the living conditions of Roma, which we find very important because they make an important part of the population in the EU, but also about empowering the Roma. Empowering them by offering better access to education, to training, to the labor market, and in that sense also to let them contribute to the economic growth. Mám pre vás dobrú správu. O 2 týždne jednoducho sa začnú práce. Budete mať kanalizáciu, budete mať vodu, aj cestu. V Ostrovánoch pred rokom na tomto mieste to bolo katastrofa, lebo sme tu nemali prístup, nemali sme tu cestu, nemali sme tu kanalizáciu, nemali sme tu osvetlenie. Ľudia žili v zlých podmienkach a chodili si po vodu ďaleko. Teraz majú blízko, majú v domoch, majú vodu, majú kanál, majú všetko a majú lepší život. Do konca tohto roka do tohto bodu bude dotiahnutá cesta, kanalizácia, vodovod a prípadne aj chodníky. Svetová banka nám pomáha pri riešení žiadosti na preplatenie samotnej projektovej dokumentácie bytoviek. Zhruba tu vidíte vizuál bytov, v akom štandarde by to mohlo byť. Projekt domov je vlastne o tomto tuna, o svojpomocnej výstavbe rodinných domov. Jak bude chyža postavená, budem prvé robiť guľač. Teraz sa nachádzame v časti obce, kde budujeme nové bytové domy. Tieto bytové domy by mali zabezpečiť to, že v obci Váradka by už nemalo existovať nedôstojné bývanie. Nachádzame sa na stavenisku zberného dvora v obci Ostrovány, v obci, ktorej sa snažíme o spoločné aktivity z MRK, ktorí aj aktuálne sa nachádzajú na stavenisku. Za sebou v podstate už nevidíme nič.
ale ešte pár týždňov dozadu tam bola nelegálna skládka v momentálne stále odhadovanom objeme asi 350 až 400 tón. Sme na mieste, kde začali sa stavebné práce, ako vidíte, sú vykopané základy. Má byť novo vybudovaná materská škôlka pre 120 detí. V rámci projektu stavíme teraz materskú škôlku a ďalšia významná čerešnička na tohto je vybudovanie dostavba ostatnej dvojsmernej prevádzky. Vybudovanie modulovanej základnej školy pre 550 detí. Hneď za plotom sa nachádza osada rómska. Na tejto pôde pestujeme skorocel, harmanček a metu. Preto aj prebieha táto aktivita, pre ktorú sme sa rozhodli, a to je vzdelávanie cez úrad práce, rekvalifikačný kurz v rámci poľnohospodárstva. Príkladom dobrej praxe je, že mesto dokázalo zo svojho rozpočtu zamestnať ľudí jednak v rómskej poriadkovej službe a takisto aj v tzv. Pracovnej skupine. Takže tak by sme uzavreli ten cyklus od samotného počiatku vysporiadania pozemkov, dvihnutie životnej úrovne až po náplň pracovných činností pre tých Rómov. A sme veľmi povďační, že tá Európska únia, Svetová banka sa s nami do toho projektu pustila a nám pomáha s tým, aby to bolo čím skôr zrealizované. Iniciatíva Catching Up Regions zahrnula viacerých aktérov od samospráv, od vyššie územné celky a rezortné inštitúcie vlády Slovenskej republiky na identifikovanie tých lokálnych potrieb, na hľadanie riešenia a pri realizácii. Pred tou výzvou sme si my v rámci sprostredkovateľského orgánu obehli všetky obce. Videli sme priamo v teréne, aká je tam situácia a v podstate starostovia získali spätnú väzbu ešte predtým, ako podali samotný projekt, čo je veľkým prínosom tejto Catching Up výzvy. Obce si vlastne mohli vyberať z viacerých aktivít, či už to boli cesty, materské škôlky, komunitné centra, alebo všetky ostatné aktivity. To znamená, že mohli podávať viacero projektov naraz a riešiť potreby svojich obyvateľov z marginalizovaných rómskych komunít komplexne. Komponent MRK je jedným z najdôležitejších komponentov, ktorým sa venuje Svetová banka v rámci tejto iniciatívy. Vidíme absolútne jasné výsledky tohto komponentu pri integrácii rómskej komunity a práve táto prax by mala byť súčasťou aj nového programového obdobia 2021-2027 programu Slovensko, kde máme vyčlenených približne 900 miliónov eur na integráciu marginalizovaných rómskych komunít. Je to mimoriadna priorita Európskej komisie a mala by to byť priorita aj politických špičiek na Slovensku do najbližších rokov. I would like to thank everybody, but especially the local authorities in developing and implementing these projects, especially the mayors and the municipal assemblies, to make these projects a reality. And I wish us all, European Commission, Slovakia, all important stakeholders, and last but not least, of course, the Roma themselves, to continue on this very good path and to have very good projects being realized in the near future with important financial means which have been made available by the EU for Slovakia. Thank you very much.